Súčasná vláda pripravila po novom roku veľmi smutný darček pre svojich voličov, pre dôchodcov. Pripravila im zvýšenie dôchodkov vo výške euro 90. Smiešnú čiastku. V prípade invalidných dôchodkov dokonca ešte nižšiu. Euro 70. Takúto smiešnú čiastku ponúka dôchodcom na základe zmenenej valorizácie. Túto zmenu urobila súčasná vláda. Neplatí na to žiadna výhovorka, nedá sa vyhovoriť na nikoho, to robí Ficová vláda veľmi rada, že sa vyhovára. Tu sa vyhovoriť nemôže. V roku 2013 zmenila valorizačný mechanizmus, ktorý platil od roku 2004, ktorý som zaviedol dôchodkovou reformou a ktorý zdvihol dôchodky všetkým dôchodcom o vyše 74%. Dočias, kým nebol tento mechanizmus Ficovou vládou zmenený. Vďaka tejto zmene dostanú smiešnú almužnu. Smiešnú almužnu vo výške euro 90. Nemuselo to tak byť. Mohli sme to zmeniť tak, ako som to navrhoval ešte v starom roku. Navrhol som zmenu zákona, ktorá by zaviedla minimálne garantovanú výšku zvýšenia dôchodkov. Tak, aby sa nemohlo stať, že keď je nízka inflácia, tak v takom prípade je zvýšenie dôchodkov smiešné. Navrhol som, aby to bolo minimálne 3%. Znamenalo by to, že by dôchodcovia nemali zvýšenie dôchodkov euro 90, ako je to teraz, ale 12 euro. A to je podstatný rozdiel. A tento bod máme aj vo svojom volebnom programe. Demokrati Slovenska, Ľudo Kani, ktorí kandidujú pod volebným číslom 4.